Donald sa pre nás končí. Tak nič, ale naozaj dneska tu je plno ľudí, naozaj sme veľmi šťastní a preto to hráme pre divákov a si to zaslúžia. Ďakujem pekne. Miňo Stoch, Miňo určite ešte dodnes premieta si ten film, že tak ako to vyšlo z jednej strany Robenovi, tak to z tej druhej mohlo ísť jemu, ale ty si odkladal tie určite góly zase do budúcnosti, takže taký mladý a drávy a talentovaný hráč ako ty má plno plánov a čo nevyšlo teraz, vyjde už o 4 roky, veríš tomu? Dúfam, že o 2. O 2 na majstrovstvá Európy! Peťo Pekárik si to odjazdil veľa aj v kvalifikácii. Snáď len na klubovej úrovni to mohlo byť možno na tvoju väčšiu radosť úspešnejšie, ale vynáhradil si si to v národnom týme, takže nádherné leto. 100% nádherné a nebudem, že ešte niekedy takto zopakujeme. Peťo, chcel by som byť taký pekný ako ty, nič by som nemusel hovoriť, stačilo by sa pozerať na ľudí. Peťo Pekárik a hráči vám už vyhadzujú darčeky a trička. Ďuro Kucka, priatelia, viete, kto je Juraj Kucka? Juraj, hovorí sa o záujme mnohých klubov z mnohých krajín. Máš niečo konkrétnejšie? Ešte nemám nič. Nepočul som ani o to. Ale my sme počuli, tak ti budeme držať palce, aby vyšlo to pôsobisko čo najlepšie. Kamil, Spartak Trnava v tejto chvíli je zrejme pre tvoje služby a pre tvoje schopnosti už malý klub. Uvidíme, čo budú dáme. Ale v Taliansku asi nie. Necháme sa prekvapiť. Nechajme sa prekvapiť. Asi čakáte, kedy položím otázku aj veľkej streleckej superhviezde. Pretože ani Wayne Rooney, ani Cristiano Ronaldo, ani ďalší hráči, ktorí tam išli s takýmito ambíciami, nestrelili taký počet gólov ako štvorgólový Robo Vitek. Takže priatelia, ste spokojní so štyrmi gólmi Robo Viteka? Robo, pred majstrovstvami sveta sa ti zrejme, aj keď ty si veľmi skúsený strelec, ale asi ani nesnívalo, že ten náš prvý šampionát ti takto dokonale vyjde. Máš nejaký rituál, alebo si si do lietadla zobral, ja neviem, nejaké preháňadlo, aby si bol rýchly a presný? Určite nie, nikto to nečakal, neviem, ja ako či osobne, ale v prvom rade nikto nečakal, ako skončím. Je pre nás obrovský úspech, je pre nás všetci, čo sme tam dosiahli, 8 finále majstrovstva sveta, je niečo neuveriteľné a dnes je toto krásne, sa radujeme. Ďakujem všetkým. Ďakujem veľmi pekne. Pýtať našich hráčov a všetkých členov realizačného týmu dookola, ale mám ešte jednu otázku, ktorá zrejme zaujíma vás všetkých. Chcete sa mojimi ústami opýtať, či jesennú časť kvalifikácie majstrovstiev Európy 2012 začne Slovensko pod vedením Vlada Vajsa? Národ to chce vedieť, zaujíma nás to, aká bude odpoveď, prípadne si na ňu musíme počkať. Ja som to prvom rade všetko poďakovať za fantastickú podporu. Sme učiteľi z Afrike a ľudia boli skvelí. Ja si myslím, že toto námestie bolo plné. Počkáme si týždeň, si oddychne a potom sa rozhodneme. Dneska sme šťastní, ale unavení a bola cesta. Takže ďakujeme, že ste prišli a pekný deň. Vlado Vajs! Priatelia, slovenská futbalová reprezentácia bavila divákov na tomto námestí, ktoré bolo plné aj počas stretnutia s Novým Zélandom, aj počas duelu s Paraguajom a samozrejme aj počas tých dvoch nasledujúcich, Taliansko a Holandsko. Vlado Vajs mladší, takisto ešte dostane otázku na záver. Vlado, prosím vás, Vlado nechce odpovedať na otázku, chcel by vám dať svoje telefónne číslo. Prosím vás, napíšte si. Je tam anglická predvoľba, píšete si? Čo bláznite ma, veď by ho mama by mu dala. Si sa zlakol troška, čo? Vládko, aké boli tvoje zážitky, pretože pre teba celá aj tá kvalifikácia bola jedna krásna rozprávka. Nabehol si z veľmi silného klubu, kde si nedostal toľko príležitosti, ale prax bola úžasná a potom to už išlo. Tak určite to všetci snažili nejak užiť a
bolo to krásne celé, ako bolo. Ale sme radi, že to ešte bolo. Ja by som sa už len opýtal, asi vás to najviac zaujíma. Chcete vedieť, že v ktorom nočnom podniku dnes bude oslavať Stok s mladým Vajsom? Nemôžem vám prezrať, sú isté veci, ktoré sa nedajú, ale v tomto momente si myslím, že sme dali slovo a dali priestor takmer každému z našich reprezentantov. Rado, aký bol tvoj prvý odkaz možno na Slovensku po tom, čo už bolo evidentné v Afrike, že ste nesklamali, práve naopak, že ste urobili veľmi dobrú prácu? Že nás fanúšikovia podporili a verili nám a my sme radi tomu, že nás fandia aj naďalej. Erik Jendrišek, to môžem symbolicky uzavrieť. Bolo Holandsko skutočne superov, cez ktorého, tak ruku na srdce, úprimne, bolo Holandsko superov, cez ktorého sme naozaj nemohli postúpiť, alebo aj v tomto stretnutí, tak ako to na turnajoch býva, to bolo len o tom kúsku šťastia, že by to tam raz padlo a mohlo to byť celé inak. Myslím si, že sme ukázali, že môžeme hrať aj s Holandskou vyrovnanú partiu a nevyužitých šancí, tak mohlo to skončiť úplne nejak inak, takže ale určite ešte máme na čo pracovať. Dobre, ďakujem pekne a priatelia, posledné dva veľké darčeky! Prídu posledné dva veľké darčeky!